give it some more, getting out of my way. I was hiding, bulletproof, forever waiting. Then came you. I thought I was what I've been told. I thought I was. I thought I was what I've been told. I thought I was. I was picking up the pieces of yesterday's life, in over my head, trying to figure out. I was going through changes, where to begin, when a mountain moving revelation came marching in. I thought I was what I've been told. I thought I was. I thought I was what I've been told. I thought I was. Been a long time, baby. Been a long time, long. Stick with me, maybe. Don't let me go. Tak, my sme prišli z burzy a idem vám ukázať dve veci, ktoré sa mi podarili uloviť tentokrát, a mám tu ako prvý tento tanier v nádhernej hnedej farbe. Ja už mám doma takýchto tanierov pár rúžových, ale veľmi som chcela aj nejaký hnedý a tento je nádherný, stal iba 2 €. Úplne chápem, že to není každého štýl, ale mne sa to jednoducho strašne páči. A tento tanier som zobrala tiež, ten stal 3 €, takýto nádherný kvetinkový, a veľmi sa teším na nejaké jedlá, ako si tam pekne naservírujem, takže sa môžete tešiť. Najbližšie nejaké recepty budú určite v týchto tanieroch a v najbližších dňoch sa chystám robiť s maminkou recept na škoricové rolky, takže aj na ten recept sa môžete tešiť. No a ja už idem teraz nachystať nejaké veci pre návštevu, pretože k nám má prísť návšteva a ja vás zase zoberiem mojimi najbližšími dňami so sebou. Right now it's all falling apart. Right now you don't know where to start. Right now the walls are caving in. Right now you don't know where to begin. Right now you're searching high and low, and right now you don't know where to go. Right now you hear the thunder roar. Right now it feels like you lost the war. Call on me, call on me, I'll get you through to the other side. Call on me, I'll help you ease your pain. And if you only knew that I'm right here for you, call on me.
Tak prešlo pár dní a my sme si povedali so sestrou, že zájdeme s našimi psíkmi na vychádzku a že si spravíme taký pekný babský deň. Išli sme pozrieť aj babku a veľmi sme si to užili. Ja som sestre porobila ešte nejaké pekné fotky a potom sme sa vrhli k našim a išla som s maminkou konečne piecť náš dlho plánovaný recept. A to konkrétne škoricové rolky s polevou z mascarpone. Vy si samozrejme môžete spraviť úplne hociakú inú polevu, napríklad s krémovým syrom alebo obyčajnú cukrovú, alebo tam môžete dať napríklad aj spravený puding. My sme chceli vyskúšať tento z mascarpone. Dokonca aj samostatná plnka nemusí byť škoricová, ale môžete vyskúšať napríklad perníkové korene spolu s cukrom, alebo hocičo, na čo máte práve chuť. Môžete si tieto rolky naozaj pripraviť podľa seba. Ja, keďže to mám už teda overené ako výborný recept, tak do budúcna určite vyskúšam kakaovú rolku, keďže milujem kakaové záviny. No a ak by ste chceli vyskúšať rolky aj vy, tak v popisku videa si nájdete recept. Určite to vyskúšajte. Sadím sa, že si to zamiluje naozaj každý a podľa mňa to bude taký skvelý tip aj pre návštevu, keďže tých roliek bude naozaj z tohto receptu dosť. Nám ich vyšlo až 20, takže dobrú chuť. Told lies. I can only hope that Santa Claus and my records agree. Then maybe this year Santa's coming home to me. I have found the perfect tree and to the nines. I've even made little gingerbread Santas. There's nothing left to chance. This year Santa's coming home to me. Spreading all over town, but of course it's not true. They say Santa ain't coming around. Trust me, I'm waiting up for you. Coming down my chimney on Christmas Day. We'll be side by side to see. This year Santa Claus is coming home to me. Yeah, this year Santa Claus. Tak, ja vás moc vítam v pokračovaní
farmárskeho obchodíku a do zásielkovne, pretože naša chladnička s iba prázdnotou, tak idem aspoň nejakú časť nákupov, čo zvládnem odniesť sama nakúpiť. No a potom teda do zásielkovne, kde mi došla farba na vlasy, pretože už mám veľké odrasty. Tutok mám úplne inú farbu a spodok mám už vlastne vymytý, čo som mala ešte blond vlasy. Vlastne úplne aj bielu hlavu, takže to pôjdeme spolu všetko zafarbiť. Kaderníkom nepôjdem, rozhodla som sa, že si nafarbím vlasy doma, ako som to už párkrát robila. Aj keď tie farby sa veľmi rýchlo vymývajú vlastne aj od kaderníka, aj keď si nafarbím vlasy sama. Ja som si vždycky doma farbila vlasy takými zmývateľnými vlastne farbami a teraz som sa rozhodla, že dám nejakú farbu, ktorá už by mala držať lepšie, tak dúfam. No a ukážem vám celý ten postup, ale k tomu vám poviem až pri samostatnom farbení. No a potom mi došli nejaké ešte vianočné balíčky, nejaké ozdoby a dekorácie, ktoré vám teda ale ukážem až v ďalšom videu. Chcela by som mať toto video také posledné jesenné a týmto videom by som chcela aj uzavrieť zároveň takú tú sériu jesenných mojich videí tohtoročných. A úprimne sa už veľmi teším na tohtoročnú zimu, na tohtoročné Vianoce. Všetko vám samozrejme natočím. Na všetko sa môžete tešiť a ešte vám ukážem dnes taký menší haul, čo sme boli na nakupoch vlastne, čo som natáčala, čo sme boli v Tigri a v iných obchodoch. Takže ešte vám teda ukážem taký haul, nie moc vianočných vecí, takých tých klasických, čo som si dala vlastne do bytu už teraz. A zvyšok teda vám ukážem v ďalších videách. No a môžeme asi vyraziť do toho obchodu a potom vám všetko ešte postupne pokazujem. Môžeme ísť. So you kissed a girl just 'cause you wanted to. What you made it do. She started doing her hair and makeup, oh, just for you. Only because you kissed a girl when you wanted to. You think you're young and smart, got no responsibility in this world, but if you're young and smart, you should know better. Don't get laid back 'cause you're not that cool. Don't think you're safe and sound walking around breaking rules. I bet your parents are worried sick. That's not as cool as you think, not as cool as you think, yeah. Just 'cause you wanted to. Your mom's still awake with her heart in two. She started with. Tak, ja som konečne vybalila môj celý dnešný nákup a ide vám najprv ukázať veci, čo sa netýkajú potravín. Kúpila som takýto stojan na hrnčeky, chcem ho pretrieť jednou farbou. A to konkrétne touto, ktorú som kúpovala a chcem ňou pretrieť aj nejaké vianočné veci, čo vám potom ukážem. A ešte jednu vec, ktorú mám novú, a to konkrétne túto dosku na nožičkách. Ona je teda z Actionu, ale je to docela bledé drevo, tak som sa rozhodla, že ho premalujem v tomto vlogu a potom vám ho ukážem. Stálo 5 €. Teda, respektíve tá doska stála 5 €. Ďalej tu mám takéto sitko na halušky, pretože som sa rozhodla, že konečne prvýkrát skúsim brinzové halušky. Objednala som si aj prášok z červenej repy a vlastne veľmi sa na ten recept teším, aj vám ho natočím, takže potom sa môžete tešiť. No a poslednou vecou sú vankúše. Je to teda konkrétne tento, je z Temu a bol za super cenu, myslím, že iba okolo 5 € stál. Mám ešte takéto dva z Temu
tému a tiež stali do 5 €, boli úplne za super cenu. Respektíve nepredávalo sa to ako vankúš, predávalo sa to iba ako návliečka, ale veľmi sa mi to páči, podľa mňa sú nádherné. Takže toto sú ešte také veci, čo sa netýkajú potravín a chcela som vám ich ešte ukázať na taký tip. No a z nákupov som zobrala do mrazáku tento zemiakový chlebík. Potom tu mám ocot, ktorým čistím kúpelky, podľa mňa to je úplne najlepšia vec na kúpelky. Potom tu mám pážitku do tých halušiek, olivový olej, potom klasický olej na vyprážanie. 4-krát tu mám smotanu na šľahanie, jedno avokádo, potom tu mám cesnak, jednu brokolicu, potom tu mám tento práškový cukor, špaldovú hladkú múku, pánko strúhanku, je to vlastne japonský druh strúhanky a milujem ju. Potom tu mám klasické olivy, potom tu mám 2-krát tuniaka. Čo som preskočila túto karičku a vajíčka, jednu chremskú horčicu, hranolky zo sladkých zemiakov, milujem hranolky zo sladkých zemiakov, ale u nás prerábajú Lidl, ja kúpujem v Lidli, tak som zobrala teda na rýchlo aspoň v Kauflande. Potom tu mám hrášok do polievky, chystám sa robiť takú brokolicovú hrášku polievku, potom tu mám nápoj vlastne z kvasenej kapusty a ja sa strašne teším na tohtoročnú kapustnicu na Vianoce. Vždycky vypijem odtiaľ tú šťavu z tej kapusty a povedala som si, že mám na ňu celkom chuť, takže v poslednej dobe som to celkom obľúbila a povedala som si, že si na chuť jednu kúpim. Ďalej tu mám túto papriku sladkú, mám doma iba údenú, toto je sladká. Potom tu mám takúto zeleninku, takéto medové kolečka, také cereálie, mysli. A potom tento parmezán. Ďalej tu mám krutony do polievky syrové, kačaciu masť. Ďalej tu mám bravčovú masť, mydlo, ktoré nám došlo a to je vlastne celý nákup a idem to všetko momentálne upratať. Everybody has their job, 9 to 5 and getting drained. They settle for second best, scared to risk what the future might bring. What the future might bring. I hold my breath, waiting for someone to knock at my door. Every fall, learn to grow and keep myself tall. Would it hurt at all? I hold my breath, waiting for. Poďte si so mnou pripraviť túto výbornú krémovú brokolicovo-hráškovú polievku. Budeme potrebovať brokolicu, slaninku, zemiaky, cesnak, cibulu, hrášok, olivový olej a nejaké krutony do polievky. Ako prvé si opržíme na oleji slaninku a kúštik si odložíme bokom na dozdobenie polievky. Pridáme cibulu, cesnak, zemiaky, brokolicu, hrášok a všetko to zalejeme horúcou vodou. Ja som použila tu z kanvice. Dochutíme to solou a potom to pod pokrievkou necháme variť cca pol hodinku do zmeknutia a potom polievku rozmixujeme ponorným mixérom úplne do hladka, do krémova a na záver ju už iba ozdobíme krutónmi. Ja som použila syrové krutóny, sú výborné a slaninku. Tak čo, skúsite? Dobrú chuť! Tak mi sa teda do toho vôbec nechce, ale dokopala som sa k tomu, keďže som vám to slúbila. A idem si spoločne s vami nafarbiť moje vlasy. Objednala som si farbu od Schwarzkopf, konkrétne Royal Igora a potom aj tento developer 6%. A teda budeme miešať pomer 1:1, čiže 180 pôjde tohto a 180
tejto farby. Takže idem to všetko zmiešať. Nezabudnite si nejaké staré tričko a štipec, plus nejakú misku a odmerku a štetec, ale toto prosím nekomentujte, budem si farbiť vlasy týmto, ale iný štetec som doma nemala a nejak si som na to úplne zabudla. Už som si tým, priznám sa, párkrát vlasy farbila, ale akože není to úplne najhoršie, hej, ale není to pravý štetec na farbenie vlasov. Inak teda farbu používam v odtieni 757. Teraz to všetko poriadne rozmiešame. Tak v rýchlosti, toto sú moje vlasy pred. Prepáčte, že sú také masné, ja som čakala, kým sa trochu zmasnia. Mne osobne farba vždycky lepšie chytí na tie masné vlasy. Ale chcela som vám iba ukázať, že tuto mám teda moju prirodzenú farbu vlasov. Je to teda taká špinavá blond, no je to trošku tmavšie, keďže sú masné teraz. Tuto vlastne je tá farba, ktorú si dám teraz, taká hnedo, jemne doryšava. Spodky mám teda také celkom ešte blond, lebo sa mi tá farba vymýla, keď som mala vlastne nejak takto asi cca vlasy blond. Idem to skúsiť na farby doma a som veľmi zvedavá na ten výsledok, takže vám to idem ukázať. Určite si nezabudnite teda vlasy najprv hlavne poriadne rozčesať. Tak. Taký malý update ohľadom mojich vlasov. Dopadlo to asi cca ako som čakala, pretože počas farbenia som si spomenula na to, že od kaderníka mi chytili vlastne moje odrasty úplne inak ako vlastne tie vlasy, ktoré už boli farbené. Čiže inak to chytá na tú prirodzenú farbu a inak to chytá na tú farbu, ktorá už bola predtým farbená. Chápete, čo tým myslím? No a trošku mi nadoplo, že to bude vyzerať nejak takto, že bude mať hor takmer úplne že červený a potom vlastne pokračovanie, že bude také skôr do hneda. Na budúce dám ten developer v inom pomere s tou farbou a odrasty si natriem jednou farbou a ten zvyšok, ktorý bol už predtým farbený, si natriem iným pomerom farby. No a ja som s tým spokojná konec koncov, ale teda keď sa tak nad tým zamyslím, tak vlastne aj tak sa mi tie odrasty vždycky vymýjú a potom to je už také cca rovnaké. Ale teda je to podľa mňa o mnoho lepšie ako predtým, pretože predtým som tie vlasy už naozaj mala trojfarebné. Tu som mala jednu farbu, v strede bola druhá farba a konce boli úplne že inej farby. Ale keďže farby strašne ničia vlasy, tak som si povedala, že asi sa dám ostrihať ešte. Ja som kedysi mávala strašne dlhé vlasy. Ja som ich mávala, neklamem, až úplne že po pupok. Strašne dlhé do polovičky zadku, keď boli vlastne vzadu prehodené. No ale teda už som z toho, neviem či vyrástla, alebo jednoducho už sa mi to, nie že nepáči, páči sa mi to stále, ale už sa to tak u mňa nehodí, čím som staršia, mám pocit. No a normálne rozmýšľam nad tým, že si dám vlasy tak jemne do postupna. Mne sa to veľmi páči, hlavne keď sú vlasy voľnité. Ja mám prirodzene vlasy rovné, ako mám momentálne teraz. Keď som mávala postupku, keď som bola mladšia, tak sa mi tie vlasy vďaka tej postupke trošku vlnili. No tak uvidím. Nechám si to ešte prejsť v hlave. No a keďže tu sedím, tak by som chcela ešte pred ukončením tohto vlogu vám ukázať jedny topánky. Ja som natáčala, neviem či to bolo minulý vlog alebo predminulý, čo som dostala k narodeninám, pár vecí na konci vlogu a spomínala som tam vlastne v tej časti, že som si kúpila jedny čižmy a sú úžasné. Milujem čižmy pod kolená. Sú veľmi pekné. Veľmi som si ich obľúbila
chodila nosiť s podkolienkami, ale bohužiaľ, keď som v nich celý deň, tak ma z nich strašne bolí noha, pretože sú na opätku. Ale inak sú dokonalé, milujem ich a nosím ich stále. Len teda na nákupy a keď sme niekde na výlete, že celý deň, tak jednoducho noha mi ide odpadnúť. Ale povedala som si, že si objednám ešte jedny, nejaké také v podobnej farbe, henty sú teda hnedé. A našla som také gaštanovo hnedé, tak tam bola teda napísaná tá farba, myslím. Sú zo Zary a boli stále vypredané. Našťastie mi došiel mail, že už sú doskladené, tak som si ich rýchlo ulovila v mojom čísle. Budem sa snažiť si tie čižmy striedať. Niekedy si dám tie na tom opätku, keď pôjdeme niekam iba na chvíľočku, alebo niekam, kde nebudem musieť v nich stráviť celý deň. A niekam, keď pôjdeme na dlhšie, tak si dám tieto nové. Teda dúfam, že si dám. Dúfam, že mi budú dobré, tak sa na ne môžeme ísť spoločne pozrieť. Sú takto pekne zabalené. Teda ich rozbalím. V takomto vreclčku sú peknom. Úplne, že super. Na takúto gumičku. Tuto. Takže paráda. No a teda som veľmi zvedavá na ne. Wow. No, tak toto sú oni. Čo na ne poviete? Mne sa veľmi teda páčia, sú úplne rovnaké ako na obrázku. Sú také, mi dojde, že lesklé, ale takto ako na ne pozerám z tohto uhlu, na mňa pôsobia čierno. Keď ich dám ďalej, tak na mňa pôsobia hnedo až miestami vínovo. Neviem teda, či to vidíte aj vy, že tá farba je naozaj v každom tom odlesku iná, ale teda poďme si ich skúsiť, som veľmi na ne zvedavá. Dnes si ich teda obuť a ukážem sa vám v nich. Už ich mám na sebe. Dala som si k nim aj podkolienky a podľa mňa sú veľmi pekné. Nie som teda zvyknutá úplne na lesklé čižmy, ale veľmi sa mi páčia. Myslím, že skôr do vínova mi prídu ako do hneda, ale teda asi záleží na tom svetle, že na akom práve vlastne ste. Ja som s tým veľmi spokojná, teším sa, ako si k ním zladím nejaké outfity. Ja teda mám na sebe momentálne svetrík so sukňou, ale myslím si, že ešte niečo vymyslím a že to bude vyzerať úžasne. A takisto podľa mňa budú nádherné aj griflom, teda hlavne ich budem nosiť griflom samozrejme, keďže už je zima, ale aj také zateplené pančušky som si objednala, čiže teším sa veľmi, že ich vynosím aj so sukňou a aj teda s riflami a sú celkom pohodlné, treba ich trošku rozchodiť, ale mne sa veľmi páčia. Inak, dajte mi ešte do komentárov vedieť, ako sa vám páčia moje nové vlasy a ak hľadáte nejaké čižmy a nenašli ste ešte tie pravé, určite mrknite na Zaru a podľa mňa si tam vyberiete naozaj, lebo majú tam fakt pekný výber a ak ste hľadali niečo podobné ako ja, tak určite by som išla do týchto. A ja vám ďakujem za zhliadnutie tohto videa, že ste pozerali až do konca. No a budem sa na vás tešiť na budúce. Chystám už vianočný haul, vianočné dekorovanie, na to sa teším úplne najviac. Ja by som kľudne už začala dekorovať aj teraz, ale teda chcela som dokončiť najprv toto video, potom ten haul natočiť a až potom dekorovať. Takže ja sa s tým trošku musím poponáhľať, lebo ja už chcem mať tú výzdobu hotovú. Takže na to sa môžete určite tešiť na budúce. Takže zatiaľ sa majte krásne a ahojte! I've told lies. I can only hope that Santa Claus and my records agree.